povedz nám, prečo by ťa ľudia mali vôbec počúvať. No, takže vo financiách robím už 11 rokov a mám vyše 1000 klientov, takže mám s tým veľké skúsenosti. Vybavil som aj nejaké ťažšie prípady, aj v podstate jednoduchšie, takže ale proste viem im dať také informácie, ktoré sami by si nevedeli vybaviť. OK. A v podstate ľudia, čo sa pripoja do tejto skupiny, získajú 11 rokov tvojich skúseností na jednom mieste. Presne tak, presne tak. A ešte aj zadarmo. Áno. OK, takže prvá otázka rovno z praxe. A ako máš rozložený svoj majetok, v akých aktívach, aké máš svoje portfólio? Tak portfólio mám nejaké nehnuteľnosti, mám akcie nakúpené, niečo mám v kryptomenách, Okay. takže v podstate tak, to je všetko. Dobre, a nehnuteľnosti, ako si sa dostal k tvojej prvej nehnuteľnosti a ako by si ešte možno odporúčal iným sa dostať k tej ich prvej nehnuteľnosti? Tak nehnuteľnosťam som sa dostal tak, že teda, jak som začínal pred 11 rokmi, v podstate som sa dostal k tomu, že som videl ten trend, že ako som vybavoval tie hypotéky pre klientov, tak videl som ten trend, že tie úrokové sadzby neustále klesajú a ceny rastú. Takže tam ten trend bol taký, že videl som v tom potenciál, že ak by som si kúpil nehnuteľnosť, tak v podstate len zarobiť môžem. Takže po 4 rokoch som reálne kúpil, po podnikaní po 4 rokoch som kúpil teda prvú nehnuteľnosť a hneď som ju kupoval tak, že síce len pre seba, ale vedel som, že do budúcna to budem chcieť prenajímať. Takže išiel som do takého menšieho bytu jednoizbového, na čo som teda reálne mal našetrené nejaké peniaze, ale snažil som sa vyťažiť to z banky. To znamená, že nešiel som s hotovosťou, ale čo najviac som vyťažil z banky, že čo sa dalo. Takže nejakých 90% som zobral z hypotéky. A takisto ešte aj tých 10%, čo mi tam ešte chýbalo, som si vybavil ďalší úver. Tým, že to nebola taká nehnuteľnosť drahá, tak som si reálne vedel to splniť, že stačilo mi tam nejakých 1500 eur len na zálohu. Okay. A čo si myslíš, v tejto dobe je to ľahšie alebo ťažšie vybaviť si niečo takéto? Niečo, čo sa týka tej prvej investičnej nehnuteľnosti? Tak reálne akože je to také v podstate stále rovnaké, lebo áno, síce tie pravidlá sa zhoršili, že je tam menšia možnosť zobrať si úver kvôli tomu, že úroky išli teraz hore a ceny nehnuteľností nejak neklesli. Ale treba to prerátať, určite je to dobrá investícia do budúcna. Ja si myslím, že je to stále dobrá investícia do nehnuteľností. OK, a čo by si odporučil ostatným ľuďom, ako by mali začať s tou ich prvou nehnuteľnosťou? Tak z môjho príkladu, čo som aj klientom vždycky sa snažil vysvetliť, že aby to robili aj oni tak, že napríklad berme nejakého 20-ročného mladého človeka, ktorý by chcel začať teda si kupovať to portfólio nehnuteľností. Určite by som odporúčil si kúpiť nejaký menší byt na začiatok a v podstate ako náhle začne človek zarábať, tak vieme sa dostať k tomu, aby čo najmenej financií do toho musel vložiť. To znamená, že začal by zarábať, príklad poviem, taký bežný plat 1000-1200 eur, s tým, že veľmi jednoducho by sme vedeli vybaviť po pol roku na nejaký jednoizbák okolo 50-60 tisíc eur. Nehovorím, že by to bolo v Bratislave alebo v Košiciach, ale bolo by to v nejakom menšom mestečku, kde tiež si myslím, že sa dá nájsť nejakých nájomníkov, takže určite takto by som išiel týmto smerom. Taká otázka k tomuto, lebo ty si spomenul, že vlastne ty si tiež mal jednoizbák na začiatku. Áno. Odporúčaš na prenájom radšej jednoizbák alebo garzónku versus 2, 3, 4 izbák? Tým, že som si kúpil teda 3 jednoizbáky, tak odporúčam jednoizbák preto, lebo inak by som to teda nerobil.
Takže to, čo robím ja, aj odporúčam mojim klientom. Ja nevravím, že dvojizbové byty sú zlé alebo trojizbové. Určite každý má iné preferencie. Ale ja som videl skôr väčší potenciál v tom, že som kúpil radšej viac bytov jednoizbových, ako by som mal jeden dvojizbák alebo jeden trojizbák. Lebo tá cena by bola adekvátna a takisto som vedel to, že teda proste viem viac financií aj zarobiť na tom prenájme, s tým, že tam mám teda 3 byty a z tých 3 bytov mám väčší príjem, ako keby mám jeden väčší byt. Áno, presne to som chcel spomenúť, že dáva viac logiku mať 2 byty, v ktorých vieš zarobiť 2x po 500 eur versus jeden byt, v ktorom vieš zarobiť 600 alebo 700. Alebo 700, hej. Hej, presne, takže ten rozdiel tam už nie je taký veľký, ako napríklad pri tom jednoizbovom. A ešte podľa štatistík teda aj reálne aj tie jednoizbové byty lepšie zarábajú, ako aj dvojizbové, trojizbové, lebo tam už potom v podstate záleží aj od toho, že koľko ľudí tam býva. Ako náhle už začneš mať, že trojizbový byt a býva ti tam štvorčlenná rodina, tak tam tie náklady sú zase vyššie a reálne ten zisk tam nie je až taký vysoký. Hej, to dáva zmysel. A možno ešte by som spomenul k tomu, že prečo takto som rozmýšľal, pretože ak by som si kúpil hneď taký drahší byt trojizbový, tak by som si sám uškodil, keďže som teda býval ešte u rodičov a snažil som sa teda najprv investovať do tých nehnuteľností tak, že ich budem prenajímať ako pre svoje. To znamená, že preto je to lepšie takto, pretože potom by som sa ja k svojej nehnuteľnosti nedostal, keďže som mal v pláne aj ja do budúcna kúpiť si vlastný byt alebo vlastný dom a už keď si zaťažíš ten úverový limit, tak tým pádom by som si sám nevedel dovoliť vlastnú nehnuteľnosť. OK. Dobre, takže postup sme si v podstate povedali. Inak presný postup, krok po kroku, bude aj v moduloch v našej free skupine, takže určite to čekni. A čo sa týka tých nehnuteľností, koľko momentálne máš ty nehnuteľností? Momentálne mám 3 nehnuteľnosti a v podstate prenajímam ich všetky 3. A momentálne ešte som urobil taký krok, že teda jednu z tých 3 nehnuteľností som predal, aby som vedel si kúpiť vlastnú nehnuteľnosť, keďže som sa rozhodol usadiť v jednom menšom meste, kde som našiel dobrú ponuku. V podstate je to novostavba, lenže som potreboval na to financie, takže som obetoval jednu nehnuteľnosť, ktorú mám najdlhšie, 5 rokov, aby som teda vybral ten zisk z tej nehnuteľnosti, čo mi zarobilo, s tým, že som ho prenajímal, plus, že hodnota nehnuteľnosti narástla, tak som vedel vložiť do tej mojej nehnuteľnosti a tým, že teda takto som to spravil, tak už budem mať kvázi takisto 3 nehnuteľnosti, ale 2 ich budem prenajímať. No a chcem postupne teda budovať naďalej to portfólio tých nehnuteľností, takže idem znova si kúpiť ďalší byt a znova prenajímať. OK. A kde si ideš kúpiť ďalší byt? To je dobrá otázka. Uvažujem aj nad zahraničím, takže nebude to možno na Slovensku. Vidím potenciál väčší možno v Saúdskej Arábii napríklad, alebo v Dubaji. Tam sa mi páčia apartmány, kde som už mal aj stretnutie s realiťákmi, kde mi odporúčili, proste sú tam veľmi pekné výnosy, takže veľmi, veľmi by som skôr bol na toto nastavený. Ale uvidíme ešte, že možno ak nie, tak kúpim na Slovensku niečo a znova ho budem prenajímať. Tak určite to nebude tvoje posledné, čo sa týka investičných nehnuteľností, takže si myslím, že v podstate to jedno. A čo sa týka tých stratégií, lebo vo free skupine preberáme aj konkrétne stratégie, ako využiť hypotéku na tie investičné nehnuteľnosti. A ktorá je vlastne tvoja tá najobľúbenejšia stratégia, čo sa týchto prenájmov v podstate týka, alebo investícií z tohto hľadiska? Stratégia,
čo myslíš napríklad, alebo akcie, Nie, alebo... nie, nie. Myslím to tak, že v podstate ty tam máš buď ten dlhodobý nájom, alebo Mhm, ten krátkodobý mhm, Airbnbčko, alebo si môžeš kúpiť nehnuteľnosť na nejakom mieste, alebo pozemok napríklad na nejakom mieste, kde vznikajú nové mhm. infraštruktúry, alebo tak ďalej. Takto. Viem o všetkých týchto možnostiach, teda, že sú aj krátkodobé prenájmy, sú nejaké dlhodobé prenájmy. Áno, ako si spomenul, môže človek kúpiť pozemok, kde v podstate tiež ten pozemok, ak kúpi na dobrej lokalite, tak vie narásť do budúcna na hodnote. Ono, teda ten budget nie pre každého je neobmedzený, takže ak by som teda bol globálny, že pomôcť čo najviac ľuďom, aj bežným ľuďom, nie len investorom, ktorí majú neobmedzené budžety a vedia nejakým spôsobom hocičo nakúpiť, tak reálne ja, čo som mal tiež nejaký obmedzený budget, som sa snažil teda vyťažiť z toho maximum. A maximum si myslím, že vie človek vyťažiť iba z bytov, ktoré vie jednoduchšie prenajať a vie ich nakúpiť čo najviac a možno aj tých menších bytov, ako som spomenul. A to, že či to je krátkodobé alebo dlhodobé, to už je na preferencii každého. Pretože krátkodobý prenájom je viac výnosnejší, ale viac sa musíš o to starať. Keďže ja podnikám a musím sa venovať aj tým klientom a pracujem a nemal by som k tomu čas sa venovať, tak som skôr preferoval dlhodobý prenájom s tým, že teda reálne mám menšie zisky z toho, ale nemusím sa až tak o to starať. Áno. Nie je to v podstate, strašne sa mi nepáči, keď niekto povie, že prenájom je pasívny príjem. V podstate je, hej, z toho dlhodobého hľadiska, ale keď to robíš krátkodobo, určite to nie je pasívny príjem. Presne. Pokiaľ si tam nevieš dosadiť nejakého človeka. Keď si vieš dosadiť nejakého človeka, ktorý ti to spravuje, tak v podstate to môže byť pasívny príjem, ale z toho hľadiska, že by si to spravoval ty, tak to určite nie je pasívny príjem. Tak. A napríklad ešte spomeniem, že prečo som nešiel do pozemku. Pozemok je dobrá investícia, lebo reálne tam sa ti nemôže nič ako keby stať. Že keď si kúpiš pozemok, tak nemá ti to kto poškodiť napríklad, alebo proste nemáš tam nájomníkov a tak ďalej a narastá ti to na hodnote. Takže takisto každé aktívum má nejaké plus aj mínus. No a ten pozemok má mínus to, že reálne, aj keď ho chceš predať so ziskom, napríklad berme 5 rokov, že ho udržíš, nemusíš potom platiť dane z predaja, zo zisku a zarobil si na tom pozemku. Že si proste kúpil, predal za viac, lebo od tých 5 rokov tá hodnota bude vyššia. Lenže na tom pozemku teda nevieš prenajímať. A nemáš nejaké zisky už za tých 5 rokov a v podstate áno, síce ti to nikto nepoškodí, ale nevieš vyťažiť to, čo z bytu, že reálne ti to spláca niekto iný. Takže pozemok si musíš ty splácať, ak si to zoberieš teda na nejaký úver. Takže to sa mi preto nelúbilo, že proste musel som to ja splácať potom ten úver a mne išlo o to, že proste aby som si kúpil tie nehnuteľnosti tak, že ani nie ja ich budem splácať, ale tí nájomníci. Tým pádom si viem ešte uplatniť aj ten príjem ďalší, že to prenajímam a viem si znova navýšiť svoje príjmy, aby som sa dostal ďalšej a ďalšej nehnuteľnosti. Toto je dobré, že si spomenul. Presne som sa chcel dostať potom aj k tomuto, že ako si zvýšiť ten príjem, ale to preberieme neskôr. Okay. Chcel som sa ešte spýtať, že ako by si navrhoval cestu k tým 4 alebo viac nehnuteľnostiam a v podstate toto budeme riešiť aj v našej platenej skupine, hej, lebo rozbiehame aj tú platenú skupinu a to bude už trošku o inom. Hej. Ako si vybudovať tie portfólia a začať zhodnocovať vlastne a budovať svoj majetok. Okay. A ako by si vlastne odporúčal niečo takéto, vybudovať si to portfólio 4 a viac nehnuteľností? Tak v podstate, ako som spomínal, že ideálne je podnikať a pri podnikaní teda budovať tie investičné nehnuteľnosti, nakoľko podnikateľ si vie aj tie príjmy reálne prispôsobiť tomu, aby bol pre banku
dobrým klientom a banka by mu poskytla financie. Mhm. Ak sa bavíme teda znova o bežných ľuďoch, ktorí nemajú nejaké neobmedzené možnosti. Mhm. OK, tak môžeme rovno vlastne aj premostiť na tú ďalšiu otázku, čo som chcel. Ako zvýšiť príjem, keď si zamestnanec a ako keď si podnikateľ. Mhm. Tak teda ako zamestnanec si vie zvýšiť príjem tak, že teda bude sa vzdelávať, bude sa nejakým spôsobom snažiť tomu zamestnávateľovi ponúknuť niečo viac, čo doteraz ponúkal, alebo respektíve si nájde nejaké možnosti ďalšej práci, kde si bude privyrábať, alebo bude vedieť ešte začať podnikať popri zamestnaní a vie si nejakým spôsobom zvýšiť ten príjem. OK. A k tým podnikateľom, teda to už je na každom podnikaní inak. Každý podnikateľ teda sa snaží rásť, si myslím, že aby jeho tržby rástli. Tým, že aj máme tú infláciu a všetko sa navyšuje, tak reálne aj ten podnikateľ vie pretaviť tie ceny do svojich produktov alebo do svojej služby. Reálne tam vždy bola tá šanca, že vždy si ten klient vedel zobrať viac a viac úveru, nakoľko všetko zdraželo a všetko išlo hore a tým pádom aj tie príjmy išli hore, aj tie tržby. A to je super, že banke stačí pri podnikateľoch tržby, to znamená, nemôže byť nejakým spôsobom minuse ten klient s tou firmou, ale na základe tržieb sa dá vybaviť hypotéka. To znamená, že keď ten podnikateľ sa snaží a darí sa mu v tom podnikaní a navyšuje si svoje tržby, tak reálne sa vie dostať vždy väčšej a väčšej hypotéke. OK, je inak fajn spomenúť, čo som vlastne ti spomínal minule, že čo sa týka tej roboty a keď si zamestnanec, tak ešte je možno fajn vybaviť si nejakú robotu remote, hej, že robíš zo Slovenska pre zahraničnú firmu, napríklad v USA a v podstate zarábaš ten príjem Američana. Hej. Jasné, že vyšší. A si v podstate stále na Slovensku a náklady máš na život teda nižšie. A čo si myslíš o tomto? Tak určite by som to odporúčal, ak si človek nájde čas a chuť a má v tom, ako by som to povedal, že by ho to bavilo a vedel by sa v tom nejakým spôsobom dostať, tak určite hej. Mnoho klientov mám, čo takto fungujú, ale oni fungujú tak, že teda idú do zahraničia, ale aj tam ostanú. Napríklad veľa Európanov na východe, čo sme my Slováci, Češi, Maďari a tak ďalej, z Poľska chodia na západ, kde vedia viac zarobiť. Napríklad Švajčiarsko, Nemecko, kde teda reálne aj ten mladý človek má šancu zarobiť si viac peňazí a budovať si tie majetky na Slovensku tým, že slovenské banky akceptujú aj príjem zo zahraničia. Okay. Takže vedia ako keby s rýchlejším spôsobom alebo rýchlejším tempom ako keby nabrať tie investičné. Takže určite by som to odporúčil tak, že ak by bol mladý človek a išiel by do zahraničia pracovať, tak ak má ten vyšší príjem, dovtedy, kým je v zahraničí, využiť to, že proste zobrať si tú hypotéku, nakúpiť tie investičné byty a po pár rokoch sa vráti s tým, že už bude mať aspoň nejaký majetok na Slovensku. To je super spôsob a myslím si, že veľa ľudí teraz presne odchádza aj do zahraničia skrz to, aká je situácia na Slovensku. A čo sa týka tých zárobkov, no reálne si povedzme, že tam vždy máš, keď buduješ nejakú kariéru, hej, si zamestnanec, tak vždy tam máš nejaký ten strop, ten horný limit, cez ktorý už potom nevieš ty v podstate rásť ďalej, hej. Musel by si buď vymeniť robotu, alebo by si musel podávať nejaký nadľudský výkon, hej, aby si dostal lepšie ohodnotenie. Ale myslím si, že stále sa to dá aj týmto smerom, lebo však ako si povedal, že ak už aj máš nejaký ten prvý alebo druhý byt, tak tiež to vieš dať teda banka to berie tiež ako zárobkovú činnosť v podstate. A že vieš to tam uplatniť a vieš si potom zobrať ten ďalší. Áno. Ale reálne presne to sa mi páči na podnikaní, že tam nemáš ten horný strop a ten limit. A vždy sa mi to páčilo, lebo nie si nikým obmedzovaný, hej. Presne. OK. Ako by si teda znížil možno náklady, ak by si bol zamestnanec a ak by si bol podnikateľ? Lebo to je podľa mňa tiež
taká súčasť tohto, že teda dobrá stratégia zvýšiť príjem a znížiť náklady. Mhm. Tak ako by si niečo takéto spravil? Čo myslíš celkovo ako v živote, alebo Áno. no tak uskromniť sa. Na začiatku určite sa uskromniť a až potom si dovoliť možno nejaké lepšie auto a tak ďalej a tak ďalej. Takže to nie je úplne dobré rozhodnutie na začiatku sa zadlžiť, napríklad si kúpiť nejaké drahé auto, čo je dosť problém, ako vidíme aj pri tých klientoch, že reálne oni idú do toho zahraničia, zarobia väčšie peniaze ako na Slovensku a hneď si kúpia drahšie autá a proste idú do spotreby. Takže potom tým pádom sa veľmi ťažko potom buduje ten majetok aj do budúcna. Mhm. Taká otázka, cash versus financie z banky, Mhm. financovanie, buď hypotéka alebo nejaký leasing, čo by si odporúčal? A odporúčal by si vôbec niekedy ísť do cashu? Mhm. Tak ako bohužiaľ je nastavený ten systém, že teda reálne tlačia tie nové peniaze do trhu a všetko rastie a je tam tá inflácia, tak ono neoplatí sa hotovosť vložiť do nehnuteľnosti ani do hociakých aktív, len to, čo je potrebné, že teda tých 20%, 10%. A využil by som to skôr z banky s hypotékou, nakoľko radšej kúpim 3 byty a vložím tam len tú časť, ktorú tam je potrebné vložiť, ako keby som jeden byt kúpil celú v hotovosti. Poviem príklad, mám 100 000 eur v hotovosti a buď si viem kúpiť jeden byt v hotovosti za 100 000, alebo si kúpim teda viac bytov, nejakých 5 bytov si kúpim, dám tam 20 000 a viem si reálne spraviť to, že 80% hypotéku si nakúpim po tých častiach, že teda 5 bytov a na všetky hypotéky a tých 20 000 vložím do tých 5 bytov a to mi viac zarobí aj do budúcna, pretože teda tých 5 bytov, keď budem prenajímať, tak ešte by to zase priniesie ďalší príjem, ako keby si kúpim v hotovosti len tú jednu danú nehnuteľnosť. Presne toto som chcel spomenúť, že nedáva zmysel investovať všetko do jedného toho bytu alebo do jednej nehnuteľnosti. A reálne toto, čo si povedal, to je veľmi dobrá stratégia, veľmi sa mi páči, že investovať radšej do 5 a máš 5 bytov na miesto jedného. Presne. Takže určite by som to robil aj ja týmto štýlom. A ako by si znížil náklady možno ako podnikateľ, však ty sa v tom hýbeš, tak čo odporúčaš? Ako by si znížil vlastne náklady pri podnikaní? Napríklad, ak by to bol nejaký produkt a ak by to bola nejaká služba. Tak teda tým, že teda robíme aj s financiami a v podstate hľadáme aj pri klientoch možnosti, kde ušetriť peniaze, tak dá sa to vo všetkom. Napríklad bežné veci, ak sa bavíme o podnikaní, že každý podnikateľ, ak využíva napríklad nejaké auto, leasing, nie je jedno, ako je to nastavené tá zmluva, napríklad aká je tam úroková sadzba. Treba si to pozrieť, aké sadzby teraz momentálne trh ponúka, či sa tam nedá niečo ušetriť. Takisto na poisteniach, čo klienti platia, sa dá ušetriť dosť peňazí, pretože spolupracujem aj ja s viacerými poisťovňami a vieme tam urobiť aj zľavy, aby to bolo čo najvýhodnejšie pre tých klientov. Takže toto je tak z môjho hľadiska a každý podnikateľ, keď má vo svojej sfére možnosť ušetriť na niečom, aby zase tá kvalita zase neznížila, tak určite by som vyhľadával vždycky a neplatil zbytočné veci. Napríklad, ak by som spomenul zase bežných ľudí, ak veľa ľudí, čo si všímam a sa bavíme, že keď sa bavíme o výdavkoch, platia napríklad zbytočne predplatné na viacerých platformách ako Netflix, HBO a tak ďalej, že proste zbytočne to možno majú, že to ani nevyužívajú. Ono sa to pozbiera, možno to je len 10-15 eur mesačne, ale reálne nepotrebujú to a veľa ľudí to bohužiaľ nerieši. Že proste platia to, povedia si, že však to je 10-15 eur a tak ďalej. Napríklad taká banálna vec, u mňa tiež mám viacero účtov bežných, všetkých mám zadarmo. A vidím na tých klientoch, že oni to platia 5-6 eur a neriešia to. Takže fakt vidím ten rozdiel, že ja každých 5 eur riešim, že proste, lebo ono na 4 účtoch je to už
viac peňazí. Je to až možno aj 20 eur mesačne. Hej. A to je len jedna vec, keď si zoberieš, že Áno. presne ako si spomenul, že ľudia presne neriešia, a však 15-10 eur, však to je nič, ale keď máš 10 takýchto nejakých účtov, Presne, kade tade, presne. že máš nejaké služby online zaplatené a možno si to využil raz v živote a už odvtedy je tam tá subskripcia, tak Jasné. to reálne nedáva zmysel, hej, platiť nejakých 300-400 eur len za to. Presne, lebo ono vieš, aj tie účty, keď viem, že proste sa to dá mať zadarmo, tak prečo by To som mal nie. platiť? Hej, presne, no. To je presne to, akože keď ideš využívať ten cash alebo hypotéku, prečo by si nevyužil peniaze z tej banky, hej? Áno, jasné, pretože máme možnosti a prečo mám využívať tú horšiu možnosť, keď je aj lepšia. Hej, tak. Presne tak. OK, a čo si vlastne myslíš, koľko peňazí je taký, že už slušný alebo dobrý príjem? Tak vždy som chcel, keď som začínal, som mal taký cieľ, že aspoň 10 000 mesačne, že by som chcel zarábať, tak budem spokojný. Tak ono to je tak, že každého, aký životný štýl chce žiť, tak už dneska si myslím, že tých 10 000 není až tak veľa peňazí. Takže a na tom internete teda sa dá aj viac zarobiť, alebo respektíve keď má niekto nejaké podnikanie, tak si myslím, že vie vybudovať aj väčší kapitál a aj príjmy. Takže záleží, kto aký životný štýl žije a koľko mu stačí, vyhovuje. Súhlasím s týmto a čo sme sa presne minulo bavili, že v podstate nejaký doktor, čo zarába 3 000 eur, hej, je to už považované za taký lepší, lebo je to v podstate nadpriemerný, alebo ako by som to povedal, príjem na Slovensko. Alebo si zober, že možno, neviem, ty možno aj vieš konkrétny príjem, že aký je ten... Priemerný príjem, myslíš? Áno. Tak záleží na tom teda, že áno, že akej sfére a kde tí ľudia majú, ale tak priemerný príjem tuším na Slovensku je okolo 1500 eur, 1200. Tak ale jasne, tam ťahá Bratislava skôr ten príjem vyššie. Na ostatných častiach Slovenska je to nižšie. Ale zase viem, že akože štandardne už sa blížime k tým 1000 eurám, čo vidím klientov, že už majú tých 1000 eur, že dosť ľudí toľko už zarobí. OK. Že už bude za chvíľu aj tých 1000 eur takým štandardom, že úplne, že aj minimálnou mzdou. Ono je to presne o tom, že s čím sa dokáže ten človek uspokojiť a aspoň ja som toho názoru, že vždy je lepšie sa niekam posúvať ďalej a chcieť od toho života viac a viac a viac. A možno to znie egoisticky, ale aspoň to tak beriem ja. Ale určite v tomto smere, keď aj chceš niečo budovať ten majetok alebo budovať to portfólio aj tých nehnuteľností, tak no minimálne na tie 4 potrebuješ okolo 4,5-5 tisíc eur, nie? Mesačne v podstate. Určite. Ak by si to bral za tých 100. Takže... Tak áno, tak akože tie 4-5 nehnuteľností sa dá vybudovať. Jasne, možno nie v Bratislave, ale v ostatných častiach Slovenska. Ale tých 4-5 tisíc eur je v pohode na tú sumu. Ale ak človek má väčšie ambície, že ešte väčší počet nehnuteľností by chcel vlastniť, tak tam musí ten príjem potom navyšovať. OK. Čo si myslíš o Bitcoine? O Bitcoine? Tak mám, ako som spomínal, že niečo aj v kryptomenách, ale nie je to veľká časť financií. Nakoľko Bitcoin vnímam tak, že nevieme, že čo z toho bude do budúcna. Aj teraz sa to kolíše, ono to narastlo nad 100 000, potom v podstate cena klesla pod 100 000, takže uvidíme, čo tento rok prinesie. No a chcem akože určite nakúpiť viac toho, lebo verím tomu, že to môže narásť do budúcna, ale je to dosť rizikové aktívum a určite neodporúčam viac ako 10% svojho portfólia vložiť. OK. Taká nadväzujúca otázka, keď si už spomenul tých maximálne 10%, ako by si rozložil vlastne majetok niekomu, alebo ako by si odporúčil rozložiť majetok? Tak keď bereme tak, že niekto má 1000 eurový príjem, tak 500 eur by som mal na bežnú spotrebu, napríklad tých 50% na živobytie.
20% by som dal na zábavu a koníčky a tak ďalej, že proste to, čo človek chce si dopriať. A 30% by som investoval a rozložil by som to na 10-10-10, to znamená na 3 časti. Okay. A tam by som to rozložil na krátkodobú rezervu, strednodobú rezervu a dlhodobú rezervu. Okay. S tým, že krátkodobá rezerva slúži na to, aby som mal nejaké peniaze našetrené a hoci kedy sa k tomu dostal, že keď sa mi niečo stane, pokazí sa mi auto, spotrebiče nejaké v byte a tak ďalej, tak reálne aby som mal v dispozícii nejaké našetrené peniaze. Odporúča sa aspoň polnočná rezerva alebo aj viac, ideálne aspoň minimálne pol roka. A potom by som budoval teda tú strednodobú rezervu na nejakých 5-6 rokov, tým, že by som si šetril možno na nejaké iné bývanie, lepšie, lebo tým, že by som nekúpil hneď možno najluxusnejší dom, ale postupne by som to zvyšoval, že menší byt, väčší byt a možno nejaký dom do budúcna. Alebo auto, tým, že teda za tých 5-6 rokov to auto už reálne nebude mať takú hodnotu a reálne aj tie kilometre idú na aute a tak ďalej, takže by som možno nové auto kupoval. No a to dlhodobé to investovanie, to je najdôležitejšie, pretože tam sú aj tie výnosy najatraktívnejšie a hlavne na ten dôchodok a v podstate do budúcna, aby som mal tie financie našetrené. OK. Čo sa týka investovania do akcií, čo na to vravíš? Aký máš na to názor? Akcie mám rád, teda do akcií investujem najviac, by som povedal, okrem ešte teda tých nehnuteľností. Takže reálne akcie sú veľmi dobré aktívum, nakoľko to už funguje veľmi dlho rokov. Investujú do toho veľa ľudí to už pozná a proste je to fakt taká vec, že proste investuješ do firiem, ktoré sú hodnotné a tie firmy nejakým spôsobom rastú a investujú naspäť do biznisu. Takže tam reálne vidím veľkú príležitosť do budúcna, do akcií. Je možno fajn spomenúť, že vo Free skupine budeme riešiť aj investovanie cez teba. A ako, možno len tak skrátke povedz, že ako by si rozložil to nejaké to portfólio. Minule si mi tam spomínal, že väčšinou to robíš tak, že tam máš tie dve stratégie, že jedno spravuješ v podstate ty a druhé. Áno, v podstate máme dve možnosti, ako mám dve spoločnosti, kde teda riešime tú investíciu. Prvé je v podstate, kde majú portfólio manažéra, ktorý nastavuje tie fondy a hlavne odporúčam určite ETF fondy, pretože sú najnižšie náklady na tie ETF fondy a plus netreba zdaniť na Slovensku. To znamená, že po roku, ak chceš nejakým spôsobom vybrať peniaze, tak nemusíš zdaniť na Slovensku. A tá druhá strana je taká, že tá druhej spoločnosti vieme nastaviť vlastné fondy, ktoré preferuje klient alebo odporúčam ja. A tam v podstate vieme vybrať konkrétne typy fondov, ktoré by tomu klientovi vyhovovali. Ja sám odporúčam využívať obidve, takže mám takisto prerozdelené na dve časti, to znamená, že nejaké peniaze vkladám na jednu stranu a na druhú stranu. To znamená, že niečo sa starajú portfólio manažéri a o niečo ako keby ja sledujem tie fondy. OK. A čo sa týka akcií versus nehnuteľností, lebo v podstate na nehnuteľnosti ty vieš získať možno 5-6% ročne na tom náraste. Plus ešte, ak si vlastne vybavíš tie peniaze cez banku, tak získavaš aj na tom, že inflácia a neviem, celkový výnos je možno nejakých 10-15%, nie? A versus akcie majú koľko percentný výnos? Tak priemer je takých 10% dlhodobý, ale sú roky, napríklad teraz posledné 2 roky to boli vyše 20%. Takže je dobre spomenúť, že aj nehnuteľnosti rástli veľmi super do roku 2022, ale však prišiel v roku 2022 to, že teda na Slovensku išli hore úrokové sadzby a nehnuteľnosti trošku poklesli. A v tom roku zase napríklad bolo dobre kúpiť akcie, pretože aj tie klesli a vedel si nakúpiť akcie za lacno a 2023 a 2024 boli vyše 20% zisky na tých akciách. Takže určite by som to sledoval aj jedno, aj druhé.
Ale napríklad, ak by som mohol povedať z môjho príkladu, ja som to tak robil, že vždycky som skôr nakupoval tie nehnuteľnosti, lebo som vedel využiť tú páku, že som v podstate od banky získal hypotéku a minimum peňazí som musel vložiť. A zarobilo mi to na tom aj reálne aj na náraste, ak by som predal tú nehnuteľnosť a ešte aj na tom prenájme, že som zarábal aj na tom prenájme. Mhm. A popri tom som si zase niečo odkladal aj do tých akcií. Mhm. A vždycky som si povedal, že čakal som, že teda reálne som nekupoval tie nehnuteľnosti naraz, že v tom jednom roku, ale povedal som si, že každý jeden rok sa posnažím kúpiť nejakú nehnuteľnosť. Tým, že som videl, že teda aj sa snažím viac a podnikanie mi narastá, tak som si zvyšoval tie tržby a ako keby ten podnikateľ tým, že každý rok si robí nové daňové priznanie, tak vieš si ten príjem navýšiť. A reálne, ak vidím, že teda už mi to teraz nevychádza, tak zatiaľ investujem do akcií a tie peniaze investujem tam. Ale ako náhle vidím, že už tie tržby narastajú, tak viem, že ten daný rok budem môcť získať znova nejakú hypotéku, tak v tom momente by som potom reálne takto riešil. Takže je to individuálne, práve preto v tomto viem pomôcť daným klientom, že kto ako má situáciu, ale takto by som to nejak riešil, že vždycky by som vyťažil to maximum z toho, čo sa dá. Určite je super spomenúť, že presne je dôležité mať niekoho, kto sa do toho reálne vyzná a kto to sleduje, lebo však bežný človek, povedzme si, nemá možno čas ani chuť sledovať to, že ktorý trh sa ako hýbe. A presne ako si povedal, v 2022 prestali tie byty rásť tých neviem koľko percent a začali tie akcie zase produkovať väčšie výnosy, tak presne v tom momente by bolo super mať nejakého človeka, ktorý sa do toho vyzná a ktorý ti poradí, no teraz to poďme switchnúť, poďme to zmeniť z tých nehnuteľností na tie akcie. Áno. Takže... A toto ja v podstate sledujem neustále, som v tom obehu a pre tých ľudí to môže byť veľmi dobrá pomôcka, kvalitné informácie, aby vedeli, že či majú kúpiť teraz, nemajú kúpiť a tak ďalej. Takže kľudne, ak by ste sa chceli spýtať, kľudne mi napíšte a viem vám odporúčiť, že čo teraz nakupovať. Robíme inak aj vlastne úvodné hovory hneď po pripojení sa do tejto skupiny, takže ak si ešte mal svoj úvodný hovor, tak klikni dole, bude link v popise a daj si tam nejaký termín s Robom a presne rozhodnete sa, že vlastne čo a ako nastaviť. Jasné. OK. No a teda, čo sa týka toho investovania, odporúčaš teda investovať hlavne do ETF-iek, hej? Určite, lebo ako som spomínal, to sú najnižšie náklady na ETF-ka a reálne aj tá daňová výhoda na Slovensku, že po roku, ak by si vybral tie peniaze, tak by si nezdaňoval, pretože to je dosť veľká položka, to je nejakých 19%, čo sú tie ostatné fondy podielové, takže tam ti to dosť spraví aj na tom zisku na konci. Treba spomenúť, že v podstate toto neplatí na kryptomeny, hej, po roku investovania do kryptomien stále musíš zaplatiť tie dane, takže to je taká celkom nevýhoda, akože možno sa to časom zmení, ale na Slovensku neviem, no to je ťažko povedať. Áno, lebo v Česku napríklad teraz zaviedli, že po 3 rokoch držania kryptomien vieš predať a nemusíš zdaniť. Dobre, super. Takže u nás to zatiaľ nie je. Nehrozí, hej. Dobre, čo sa týka toho investovania, to sme prebrali, rozdelenie majetku tiež. Čo by si spravil, keby sa môžeš vrátiť 10 rokov späť? Spravil by si rovnaký postup, ako si spravil teraz? Že išiel by si tým prvým investičným bytom, potom by si, alebo ako by si to robil? No, dobrá otázka. Akože určite by som to robil tak, ako som to robil. V tom momente som to cítil tak, že to bolo dobré rozhodnutie. Takisto by som teda riešil, no už s týmito informáciami, čo mám a skúsenosťami, by som možno neriešil tak, že by som išiel kupovať nejaké lepšie auto,
ale viac by som investoval do týchto aktív ako nehnuteľnosti a tak ďalej a akcie. Takže tým, že ja som si po 2 rokoch kupoval hneď také drahšie auto do podnikania, to bolo možno také rozhodnutie, že síce ma to motivovalo, chcel som to, aj potom po ďalších rokoch som si kúpil znova ešte lepšie auto, ale tak zase človek sa musí aj odmeniť a reálne chce mať aj tú motiváciu, že prečo to robí. Takže, ale to je také všetko, ale inak by som asi nemenil nič, akože takto by som pokračoval ďalej. Však robím to síce 11 rokov a chcem to robiť ešte ďalších 30-40 rokov, takže reálne tam je šanca, že ešte aby som pokračoval takto. A takisto aj ľuďom by som odporúčil, že aby pokračovali v takejto ceste. Určite si teda za podnikanie a neodporúčaš byť zamestnancom, hej? Nie, zamestnancom by som už nebol. Hej, to je presne taká vec, že keď už raz skúsiš, tak už sa nechceš vrátiť späť. Akože určite potrebné je mať aj zamestnancov, takže nie je to zlá vec, nehovorím, ale z toho sa nevieš tak dostať na takú úroveň, ako keby podnikáš. Strašne super je na podnikaní to, že upravíš len nejakú drobnú vec a môže ti to doniesť 2- alebo 3-násobok svojho príjmu. Presne. Napríklad každému vravím, že lebo väčšina ľudí, čo ponúka nejaký produkt alebo nejakú službu, hlavne na Slovensku, sú strašne cenovo podhodnotení, hej? Že tak by som to povedal, neveria si tí ľudia a každému odporúčam zvýšiť minimálne tú cenu, ale s tým, že musíš tam pridať aj nejakú tú hodnotu, hej? Áno. Nie len tak, že teraz halavala navýšim tú cenu, hej? Ale toto je jedna taká vec, čo proste zvýšiš trošku cenu a už dosiahneš v podstate 2-násobok toho, čo zarábaš, hej? Že úplne drobná vec, drobná úprava, ktorú v zamestnaní v podstate nevie spraviť, hej? Presne tak. Takže tak, OK. Máš si nejakú otázku? Tak asi potom by sme prebrali v ďalšom rozhovore a myslím si, že dosť sme prebrali toho a vidíme sa aj v platenej skupine, kde si prebereme viac informácií ohľadom detailov, že presne ak by ste mali aj nejaké konkrétne otázky na mňa, že ako nastaviť to portfólio financií, do čoho investovať, do čoho by som neodporúčal investovať. Takže vidíme sa tam a teším sa na vás. Ešte som chcel spomenúť len tak rýchlo, že budeme robiť určite Q&A a budeme robiť live streamy, na ktorých sa reálne ľudia môžu zapojiť do tej konverzácie, hej? Že to nebude o tom, že on len bude odpovedať na otázky, ale bude to skôr taká diskusia, aby sme vlastne robili ten networking a budovali tú komunitu. A myslím si, že na toto máme úplne rovnaký názor, čo sa týka toho networkingu. Nič dôležitejšie nie je ako dobrý kontakt, hej, na nejakého človeka, ktorý ťa reálne môže niekam posunúť alebo rovnako zmýšľa. Takže toto tiež nájdeš v tej platenej skupine. Vlastne aj v tej free skupine, hej, už aj tam sa podľa mňa pripája ľudia, ktorí rozmýšľajú trošku inak a chcú budovať ten majetok, takže toto som len tak chcel zbežne spomenúť, hej. Dobre. Díky za rozhovor. Ďakujem pekne. Všetko dobre, vidíme sa v druhom videu. Čaute. Čaute.